Tubek Slovakia so sídlom v Žarnovici, ktorý zamestnáva skoro 400 ľudí, vstúpil v stredu do štrajkovej pohotovosti. Od minulého roku sa konalo celkom 7 kôl vyjednávania medzi odborármi a vedením podniku o novej kolektívnej zmluve. Sporné zostali vlastne dva body kolektívnej zmluvy, a to plošné zvýšenie mzdy každého zamestnanca a sprísnenie podmienok 13. a 14. mzdy. V súvislosti s 13. a 14. mzdou treba povedať, že v tejto spoločnosti od roku 2000 spoločnostiach. Od roku 2007 bola vždy 13. a 14. mzda vo výške 100% základnej mzdy zamestnancov. Dnes prišiel zamestnávateľ s návrhom, že táto mzda bude podmienená hospodárskymi výsledkami, ekonomickými ukazovateľmi, tzv. EBITDA, a bude vyplácaná, respektíve navrhujú, aby bola vyplácaná vo výške 10 až 45% podľa odpracovaných rokov zamestnancov, pričom 60% zamestnancov by malo 13. a 14. mzdu, 15 alebo 30% základnej mzdy. To sa samozrejme zamestnancom nepáči, keď z priemernej 800 eurovej mzdy majú klesnúť od 100 do 200 eur pri 13. a 14. plate. Preto si odborári urobili prieskum a 80% z 240 zamestnancov vyjadrilo svoj nesúhlas s takouto novou kolektívnou zmluvou. No ja si myslím, že by mal byť štrajk, lebo v podstate keby pani riaditeľka súhlasila s tým 13. a 14. platom, tak by k tomuto nemuselo dojsť. A my chceme len to, čo sme mali doteraz. Tak viete čo, ukrátení sme o peniaze už dosť. Podľa toho, čo tu bolo ešte pred rokom, si myslím, že je to dosť veľká čiastka. No tak je to podľa mňa potrebné. Aspoň si myslím, je to kvôli našim peniazom tu robíme. Tak dlhodobo to bolo zaužívané. Ak na to firma má, tak nevidím dôvod, aby nebolo. A firma na to bez pochyby má, pretože aj počas pandémie sa pracovalo na plné obrátky a dokonca sa prenášala do Žarnovice aj výroba z okolitých štátov dcérskych spoločností, ktoré boli v tom čase zatvorené. Určite sa aj darí. Majú možno menšie objednávky, ale to je to minimum, lebo tie tuby, všetko ide. Ľudia tu mali koronu, prevexlovali sa cez smeny a robilo sa stále. Teraz sa zase robilo cez Veľkú noc. Minulý rok sa robilo cez Veľkú noc. Aj medzi sviatkama minulý rok. Tie tuby stále sa vyrábajú, stále to ide. A my si myslíme osobne, tých 450 tisíc, len tých 50%, ako bolo doteraz, sa nájde. Ja som to aj vedeniu vyčísil, keď si človek prečíta finančnú štatistiku, sú tam aj celkové náklady firmy, 9 miliónov eur napríklad. Dá sa, tá rezerva sa musí tým ľuďom niekde nájsť. Samozrejme nás zaujímal aj názor druhej strany, no žiaľ aj napriek niekoľkonásobnej snahe spojiť sa so zástupcami vedenia firmy, mali na to očividne iný názor. V stredu teda zamestnanci vstúpili do štrajkovej pohotovosti a už po obede im odborári rozdávali hlasovacie lístky o vyhlásení štrajku. Na základe výsledkov tohto hlasovania potom o vyhlásení a termíne štrajku rozhodne výbor základnej organizácie OZ-kovo Tubex Žarnovica.